sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva na cestách blato. Krásne. Ja keď som začínal, toto ešte nebolo, táto pesnička teda. My sme hrali takéto, to určite poznáš. Poznáš? Takéto, no, my sme napríklad. Ale my sme boli, bola taká roková, ako bola takáto, že ako je horký, že slíže, taká punková, roková, tak bola taká, že Jiří Schellinger sa to volalo. To vám niečo hovorí? Mladým nič. Ho, áno! A ten mal takú jednu pesničku, to sa mi strašne páčilo. Prosím ťa, tak poďme taký, na čom sa všetci zhodneme, to je určite Beatles. No jasné. Navrhujem. Jasné. Ale ty tam nie si taký smutný, poď aj ty hrať, prosím ťa. Boyband urobíme nový, áno. Nový boyband. Ako sa budeme volať? Marcins. Marcins? Martin. Marcins. Marcinus. Toto je tvoj hudobný nástroj? No tak, vieš, dosť malé ti to dali, počúvajme. Skromný. Rodičia ma odhlásili za odhlásila, toto mi zostalo, no. Tak čo to bude? Tak že má robiť vlastne iba nejaký rock and roll, pánovi, by to chcel. Rock and roll? Oh yeah! Ty zabudol použiť, dohraj do piesne, áno. Ticho, prosím. Výborne, ďakujeme. A
Adam Ďurica!